Toto sú top 4 momenty z 12. kola Tata Steel Jazz Masters 2024. Čauky mňauky z Eva z Myši a predtým, kde si tieto 4 chuťovky ukážeme, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu a like na video, prípadne do komentárov mi napíšte, či vás zaujal ešte prípadne nejaká iná kombinácia. Prvá kombinácia ide z partie Firouža Nepomniači, kde Alireza vyhral a po veža H1 prišla veľká chyba čierneho veža na F8, po ktorom nasledovalo dáma na D3. Je napadnutý strelec dvakrát, keď jeho dáma. No a v tejto chvíli sa Nepomniači vzdal. Toho strelca nemá ako pokryť, musí s ním niekde ustúpiť a ak by ustúpil, tak automaticky prichádza o figuru na E4, o jazdca. Ten čierny nemôže vyhodiť, pretože by prišlo dáma na D7, mat. V tejto chvíli po dáma D3 sa teda takto sa ten čierny vzdal a Firouža zaknihoval celý bod s dvojnásobným vyzývateľom majstra sveta. Poďme sa pozrieť na príklad číslo 2. V partii číslo 2 Anish Giri vyhral v podstate i hneď po hrubej chybe bieleho Jordana van Foresta, holandského veľmajstra. On zahral dáma na C3, čo je i hneď prehrávajúci ťah, pretože prišlo veža na C8, je napadnutá dáma a teraz tá dáma má v podstate iba dve polička ústupu. On sa rozhodol s dámou na D2, no a prišlo jednoduché A4, je napadnutý jazdec a ak ten jazdec niekam ústupí, tak vlastne prichádza ten biely od ďalšieho jazdca, ktorý je napadnutý aj vežou, aj dámou. Ten biely sa teda ešte rozhodol zobrať tú vežu, lenže prišlo jazdec a D4 a teraz vlastne visí aj tá dáma, visí aj ten jazdec. Ešte zahral dáma na A5 s takouto ako keby výmenou dám. To samozrejme on odmietol, išiel dámou na F6 a teraz rozí vlastne šach na F2, zobrať dokonca aj tú vežu, aj teda visí ten jazdec a v tejto chvíli sa ten biely úplne vzdáva. Ešte si môžeme pozrieť, že po veža na C8, ak by sa stalo napríklad dáma na D3, tak ten princíp je rovnaký, je napadnutý jazdec, môže zobrať vežu, ale my by sme to zobrali tentokrát pešiakom, napadneme dámu, je napadnutý aj jazdec, no a po ústupe dámy v podstate jednoducho vezmeme jazdca a ten čierny vyhráva o celú figuru. Poďme sa pozrieť na partiu číslo 3. V partii číslo 3 hrali proti sebe dvaja čínsky veľmajstri, Číňan Wei Yi s čiernymi a majsterka sveta Yu Wenyun s bielými. No a po vežach krát B4 sa biela i hneď vzdala, pretože napriek tomu, že tých figur na šachovnici nie je veľa, hrozí je v podstate dvojťahový mat. Ak by to zobrala tú vežu, tak teraz sa pozrite na to, čo by nemohlo nastať. Veža krát A2, šach. A teraz tí jazdci, ktorí tu sú takto naskladaní, držia všetky nejaké také, že ústupové polia, ja ich tu vyznačím, ešte aj ten pešiak drží vlastne toto pole. To znamená, ten bielý kráľ má jediné pole na E1, kde môže ustúpiť, no a ide krásne, úplne že štúdiové, až doslova štúdiové, veža na E2 mat. Tá veža je krytá jazdcom. Preto sa Yu Wenyun vzdala. No a v poslednej ukážke, alebo v poslednej partii 12. kola hrali proti sebe čiernymi Ding Lien, aktuálny majster sveta v šachu, proti bielemu Max Vardemarovi, holandskému veľmajsterovi. No a bielý túto partiu prehral napriek tomu, že dlho v podstate mal partiu pod kontrolou a vyzeralo to, že ju napokon remizuje. Ale ukážeme si jeden veľmi pekný moment vlastne z tejto vežovej koncovky, kde má už čierny vlastne ako keby obrovskú prevahu opticky, má troch pešiakov a už sú na šachovnici iba veže. No a je to taký veľmi pekný patový motív, ktorý teda našiel ten biely veža krát E5 šach. No a tu samozrejme Ding Lien nemohol zobrať tú vežu, lebo partia by automaticky skončila emizou, nakoľko ten bielik vlastne nemôže ísť na žiadne políčko. Veľmi pekný motív, veža krát E5, chcel som vám to ukázať, aby ste videli, že aj v úplne koncovkách, kde je doslova, že 5 figur,
môžu nastať a môžete pracovať s takýmito peknými motívmi. Ja viem, že sa vám tento krátky zostrih, alebo rýchly zostrih 12. kola Tata Steel Chess Master spáčil. Pokiaľ áno, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like. No a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.